Čaute, vítajte pri ďalšom videu, kde vám budem dnes rozprávať o tom, kde sa chystám tento rok. A ešte predtým, ako začnem, tak mi napíšte do komentárov, či plánujete aj vy nejaké trasy takto dopredu na celý rok, alebo či plánujete aj všeobecne dopredu, či už do života, alebo takéto trasy, pretože ja to mám rád plánovanie, aspoň viem, na čo sa mám sústrediť a na čo možno aj peniaze odložiť a tak ďalej. Samozrejme sa vám chcem poďakovať za mesiac aj január, koľko bolo zliadnutí, aj najviac odoberateľov za mesiac, aj dokonca aj v auguste. Aj august to prekonalo, čo som bol v Chorvátsku, tam bolo tiež dosť zliadnutí, ale ten január prekonal aj za predchádzajúce video, takže ak ste video nevideli predchádzajúce, tak hore víčko ho máte. A čo sa týka ciest, kde sa chystám v 2024, takže keďže ja rád plánujem, a mám rád, keď mám veci naplánované aj dopredu, tak to, že sa rozhodnem, proste si sadnem a píšem si, kde tento rok, kde môžem posunúť laťku, kde sa môžem zlepšiť, kde to nejako posunúť ďalej. Napríklad minulý rok bol ten Dubrovník a kde by som tento rok to mohol posunúť, je napríklad Grécko, hej. Takže tento rok viem, alebo mám naplánované a budem sa toho držať, že chcem ísť na skútri do Atén napríklad v lete. A mimochodom môžete ísť aj so mnou, ak si pozriete členskú sekciu. Takže prvé je teda v lete Grécko. A ďalej, čo by som chcel spomenúť a čo som ešte nepovedal minulý rok v tých videách, je, že Transfagarašan v Rumunsku, akurát, že Transfagarašan je od júla do októbra, myslím, prístupné, tak až v týchto mesiacoch niekedy, že až po sezóne v septembri sa tam objavím, alebo vidím, ako to budeme naplánované, takže Transfagarašan, Grécko. Potom ďalšia vec, ktorú by som chcel vyskúšať, je požičať si Forzu a porovnať to s PCX-om, takže novú Forzu by som chcel na jar alebo lete požičať, tiež neviem v akom mesiaci, ale mám to proste len zapísané, že toto by som chcel. Ďalej by som chcel, a nepovedal som to, že som chcel vyskúšať aj nové PCX-o, takže ak bude na nové PCX-o tiež na víkend požičať a porovnať to s tým mojím, takže bude taká porovnávačka nové versus moje. Môže byť tiež po nejakých 10-12 rokoch, po 12 rokoch. Sice neviem, aký ročník budú mať v tej požičovni. Ďalšia vec, ktorú som zase nespomenul v živom livestreame minulý rok ešte, čo bol posledný livestream, ak ste ho nevideli, tak sa pozrite, tam som spomínal z Chorvátska nejaké zaujímavosti, ktoré ste nevideli vo videu, takto naživo. Je požičanie skútrov, čo som chcel elektrického skútra, chcel som elektrický skúter si požičať, vyskúšať buď elektrický skúter a takisto to porovnať s benzínovým, nejakú 125, nejaké také podobné kilowaty, ako má PCX-o, len v elektrike. Našiel som aj také motorky na prenájom, si tuto v Trenčine, ale chcel som motorku elektrickú požičať, ale výkonnejšiu, chcel som nejakú výkonnejšiu motorku, ale neviem, či ako to je s elektrickými vecami, či by som s Bčkovým vodičákom mohol nejakú motorku elektrickú si požičať, alebo sa to už vzťahuje na Bčko vodičák. To veci sa moc nehýbem, ale chcel by som vyskúšať aj elektrický skúter si požičať. A ešte ma napadlo, keď som hľadal, že nejaké elektrické veci, elektrické skútre, elektrické možnosti, tak ešte skúter v Bratislave, sú elektrické skútere v Bratislave, tak aj to by som chcel vyskúšať, čo je Bolt, túto kolobežky v Trenčine. Takže v Bratislave sú tiež takéto elektrické skútre, tak aj to by som chcel sa na to pozrieť. Tak no a už máme toho dosť aj celkom, nie? Máme Grécko, máme Transfagarašan, elektrické skútre, Forza, nové PCX-o. A ešte to stále nekončí, pretože ďalej sú tam Dolomity, Taliansko Dolomity. Pozriem si ešte tie trasy, lebo ja čo som videl rozhovor, neviem, či som vám ho aj dával na YouTube do príspevkov. Rozhovor s jedným pánom, ktorý hovoril, že keď idete do Dolomitov, tak tam sa dá z jedného miesta sa ubytovať a rôzne trasy sa dajú prechádzať z toho jedného ubytovania s tým, že idete trasu, prejdete tomu ubytovať a také okruhy rôzne. To by som chcel navštíviť a chcel by som to vyskúšať a pozrieť, že ak sú to teda trasy. Ak ste tam boli, tak určite mi dajte vedieť do komentárov a nejaké trasy môžete napísať. Alebo nejakú mapku najlepšie poslať s trasami okolo Dolomitov. No a v neposlednom rade teda tá renovácia, ktorá sa už rysuje, takže ďakujem vám za odber, ak vás to zaujíma, ak vás zaujímajú tieto trasy, ktoré pôjdem a nemáte ešte odber a ste tu noví, tak vám
nový. Bude zaujímavejší určite ako bol minulý rok, kde bola taká zaujímavá vec, možno to Poľsko, Krakov a Dubrovník. Takže tento rok už budú aj také porovnania skútrov, budú porovnania elektrický skúter, budem požičiavať elektrický skúter v Bratislave a dám z toho nejakú recenziu, nejaký výstup, môj osobný názor na to. A bude aj takých viac vecí plánujem tento rok, takže myslím, že sa oplatí aj členstvo, pretože v členskej sekcii budú veci, ktoré niekedy častokrát nebudú aj na YouTube. Tak budú tam priamo veci, kde sa budem nachádzať, kde keď pôjdem do Bratislavy, tak vám natočím niečo a budú tam priamo zábery autentické z toho miesta, takže to budem natáčať mobilom na GoPročku, potom dostanete video na YouTube ako výstup. Takže myslíte si, že za 5 € ste hlasovali v komunite, že pôjde v pohode. Tak verím, že tento rok bude dosť členov a že sa vám tento spôsob kontentu a tento spôsob toho členského bude páčiť, pretože vám plánujem dávať veci, ktoré veľakrát nebudú aj na YouTube, ktoré uvidíte len tam. Takže sa máte na čo tešiť tento rok. Myslím, že som nepovedal ešte všetko. Ak vám v priebehu roka niečo napadne, tak určite vám ešte takto poviem vo videu, že čo chystám, alebo čo som pridal a čo plánujem. Zatiaľ do toho môžete mi napísať do komentárov vaše plány na tento rok, kde sa chystáte ako dovolenku, čo sa chystáte robiť. Verím, že neplánujete porovnávať nejaké veci, ale tie dovolenky máte zaujímavé a možno nejaká inšpirácia aj medzi ostatnými. Či už inšpirujete mňa alebo aj ostatných, tak by ma zaujímalo, že aby som aj na budúci rok možno vedel plánovať, alebo v októbri ešte možno nejaký víkend navštíviť nejakú krajinu alebo nejaké miesto, nejakú trasu, nejaké cesty pekné a tak. No a ešte možno, čo sa týka toho skútera, tak pred tým ako vyrazím na prvú cestu, ktorú vedia členovia. Myslím, že 30. marca to vychádza, chcel by som tak ísť okolo apríla na Veľkú noc, na víkend. Tak ešte predtým si musím spraviť skúter, takže bude určite video aj ako remeň, budem meniť spojku a tak, takže to určite máte na čo tešiť. Chcem si kúpiť aj ten predný štít, ale ešte asi to nebude na prvú cestu, pretože mám tam aj nejaké finančné ciele, finančné veci, do ktorých chcem investovať, takže tento štít je dosť drahý. Tam to budem riešiť asi trochu neskôr, asi až na sezónu, asi až možno až v lete. Uvidím, ako to bude vychádzať. Čo sa týka skútera PCX, tak nejaký upgrade možno nečakajte, akorát v tom prednom vyššom štíte. A ináč len také klasické veci, čo budem opravovať, ale na čo sa môžete tešiť, tak je tá renovácia, takže tam si myslím, že bude toho kontentu dosť a bude čo sledovať. Potom možno spravím súťaž o ten skúter, keď ho nejako zrenovujem, tak členovia budú mať potom prístup do súťaže vyhrať tento skúter. Takže verím, že vás to tento rok bude baviť, verím, že tie plány a ciele, ktoré zatiaľ mám a zatiaľ o ktorých viem, budú pozerateľné. Tak sa vidíme buď v komentároch, alebo v ďalšom videu. Verím, že sa vám aj toto video páčilo, napíšte mi vaše cesty. Vidíme sa pri ďalšom videu, čaute, ahojte.